Ten je krásný a bude aj lietať? Lietať? Nie. Tento motýlik bude plávať. To je motýlik rybka? Motýlik rybka, na ktorého si ľahneš a môžeš plávať aj vo veľkej vode. Počkaj ma tu, ja ho idem zaplatiť. Dedo Jozef, určite doma plače. Neplače, on predsa musí strážiť domček a potom pes na plaváre nepatrí. Okrem toho napustili sme mu plné... Dobrý deň. Korítko vody, môže sa člapkať koľko chce? Dobrý deň, dedo Jozef. Dobrý deň. Ahoj, bambulka. Dobrý deň. Ako Každá? Vidím, vybrali ste sa na veľké plavecké preteky. Len na také začiatočnícke. Budeme súťažiť v tom, kto sa napije menej vody. A čo vy v týchto ručavách blúdite po meste a nejdete radšej tiež k vode? Kupujeme výbavičku. A kedy to bude? O chvíľu. Potom vás pozveme, aby ste nás rozsúdili, ak sa náhodou nedohodneme, na koho sa viac podobá. Dedo Jozef, teta Viera je chorá? Teta Viera nie je chorá, teta Viera je šťastná. Šťastná? S takým veľkým brúškom? Veru šťastná, čaká bábetko. A kto jeho prinesie? Láska. Tak si zober motýlika a celý bazén je náš. Ja sa motý vôbec nebojím. Keď chcem, tak priplávam tento bazén aj 100-krát. Ale veď vôbec nevieš plávať. A viem, pozri. Bambulka! Bambulka! Počkaj, bambulka! Bambulka! Každý z nás vie, že gorúcej letnej pohode patria mokré chvíle, šľapkania sa vo vode. Každý z nás vie, keď sa klásky sfarbia zlačisto, tak nás teplo priláka až na kúpalisko. Poznám vody, kde sa nesmie, kde je prudký spád. Na tabuľkách si to, ak vieš, môžeš prečítať. Ak nevieš plávať, tak sa radšej plitkej vody drž. Veľká voda tá je nieraz horšia ako smrť. Skôr než vstúpiš do bazénu, sprchu neobíť. Iba zmrzloši sa snažia pred sprchou vždy skryť. Neplavcom tým kolesom vždy veľmi pomôže. Príliš smelík veľká voda, jak vlastne môže. Kúpalisko veľký, no i malý bazén má. Uver mi, že voda vie byť dobrá, no i zlá. Kto nevie plávať v malej vode, bezpečnejší je, keď pred veľkou zastane a povie radšej nie. Každý z nás vie, že horúcej letnej vode patria mokré chvíle čľapkania sa po vode. Každý z nás vie, keď sa klásky sfarbia zlatisto, tak nás teplo vyláka vždy na kúpalisko. A v tom sa ti z vody vynoril vodník. Takýto. To si bol ty, dedo Jozef. Pravda, že ja. Veď vodníci žijú len v rozprávkach. Priláka vždy na kúpalisko.
umieš prečítať. Ak nevieš plávať, tak sa radšej plitkej vody drž. Veľká voda, tá je nieraz horšia ako smršť. Skôr než vstúpiš do bazénu, sprchu neobíď. Iba zmrzloši sa snažia pred sprchou ty skryť. Neplavčom tým kolesa vždy veľmi pomôže. Príliš smelých veľká voda jak vlas premôže. Kúpalisko veľký, no i malý bazén má. Uver mi, že voda vie byť dobrá, no i zlá. Kto nevie plávať v malej vode, bezpečnejší je. Ak pred veľkou zastane a povie radšej nie. Každý z nás vie, že k horúcej letnej pohode patria mokré chvíle čľapkania sa vo vode. Každý z nás vie, keď sa klásky sfarbia zlatisto, tak nás teplo vyláka vždy na kúpalisko. Ručkami a nožičkami, áno, no a teraz to skús sama. No tak, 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 tak. No vidíš, ako ti to ide. Hurá! Dedo Josef, ja viem plávať, hurá! No, ešte celkom dobre nie, ale pôjde ti to. Zajtra pokračujeme v tréningu, áno?